zima zavítala do Bratislavy s plnou parádou, deti sa radujú, ale šoféri majú hlavu v smútku. Ja kontrolujem zimnú údržbu a musím povedať, že funguje to ako na plné obrátky. Všetky naše stroje, všetci ľudia sú vonku a pomáhajú Bratislavčanom zmierniť dopady tohoto sneženia. Chcem poprosiť šoférov, aby pokiaľ nemuseli, nevychádzali autom, respektíve keď musia, aby jazdili opatrne a pomaly, pretože jazdiť v tomto hustom snežení je komplikované a nebezpečné. Ale mesto robí všetko v našich silách, aby sme zmiernili dopady tohoto sneženia.